Ale zase, pani Cukrová, čo hovoríte, naša prezidentka, dobrá je, nie? Pekne sa oblieka. Pekne, pekne však, že a čo hovoríte na jej prezidentovanie? Gentleman mlčí. Dobré. Čo dobre, nehnevajte sa, pán Černohor, vy nemáte Boha pri sebe. On nemá Boha pri sebe. Nemá. On nemá Boha. Nemá. Však on zakladal KDH. Ja som tiež zakladal KDH. Kečup, Drezing, Horčica. Nezmá byť premenlivá, prechodne zväčšená oblačnosť, miestami prehánky, ale...